Na mojich posledných výpravách som používal novú kolisku od firmy Giant Switching. Je to koliska Deluxe. Je to perfektná koliska ideálnych rozmerov. Má prekrytie úlovku z vrchu na suché zipsy, takže vám úlovok z toho nevyskočí. Okrem toho na vrchnej časti sa nachádza zosilnená látka. Ak potrebujete kľačať pri vašom úlovku, má 4 výškovo nastaviteľné nohy, takže aj v nerovnom teréne si ho pekne nastavíte. A perfektné polstrovanie, takže úlovok sa tam cíti skvele. Na bokoch sú otvory pre odtekanie vody. A to je asi tak všetko, čo by som vám k tejto skvelej koliske za super cenu povedal.